Presne pred rokom som v londýnskom divadle videl inscenáciu hry Dannyho Robinsa 2.22 príbeh duchov. A keď som dostal odporúčanie na túto inscenáciu, tak bolo mi povedané, že je to veľký hit súčasného Londýna a dnes už celosvetový hit, veľmi žiadaný. A zaujímavosťou tej hry je jej nekonvenčnosť, jej novosť, jej, akoby by som povedal, absolútna unikátnosť, že prináša žáner thrilleru, napätia, pohrávanie sa s témou duchov a lovu duchov a kladenie otázok na príbehu vzťahovej štvorice hlavných hrdinov, že či existuje niečo, čo nás presahuje, niečo mimo tej racionálnej reality. A keď som na tú inscenáciu šiel, tak mi povedali, že sa budem na nej báť, že sa možno aj zľaknem. Tak človek je pri tom divadle takmer 30 rokov, tak si povie, že už ho nemôže nič prekvapiť a mňa nedostanú. No musím povedať, že tá inscenácia ma dostala. Naozaj bola plná prekvapení, tajomstiev, nielen toho napätia, takého toho na povrchu, ale práve vo vnútri tej hry. Tá hra je skvele napísaná, nielen čo sa týka vzťahov, postav, ale aj samotného príbehu, toho prekvapenia a do poslednej minúty, keď som nakoniec tú hru čítal, ma držala v napätí a neustále ma prekvapovala. Tak dostali sme práva na túto hru a po vyše takmer roku ju uvádzame v celoslovenskej premiére v Divadle Komédie, nielen v Bratislave, ale aj po celom Slovensku a verím, že tento zážitok pobavenia, zábavy, zimomriavok, ale aj mysteriózneho stretnutia prenesieme aj na divákov. Takže dúfajme, že to bude aj pre nich veľmi zaujímavý, inšpiratívny a kvalitný divadelný zážitok.